Čas 41.34, 5. slovenská streda, odložená vylúčení hráč číslo 11, Marian Galovič, asistencia hráč číslo 66, Roman Zavieska. Stav stretnutia Srbsko-Slovensko 1-5. Daniel Fortma, 34, delayed penalty, scored for Slovakia, player number 11, Marian Galovič, assisted by player 66, Roman Zavieska. Mexico, Serbia, Slovakia, 1-5. Komu do okej, keď nemôže. Jedine môže loptičku, ale nemôže samotnú hokejku. Mm-hmm.